Keď ti to nedáva logiku, možno, že je to ten prvý signál, že to je presne to, čo hľadáš. Pretože tvoja duša nehovorí cez Excel, nehovorí ani cez Word. Hovorí chaosom, bolesťou, závratmi, znameniami, intuíciou. A predovšetkým nepríjemným pocitom, že sa niečo mení. Ale napriek tomu, že ty to chceš pochopiť, zariadiť, vysvetliť, bolí to, pretože transformácia nechodí po poriadku, nechodí takto v riadkoch. Pretože väčšinou, a skoro na 100% sa všetko najprv vzrúti a až potom sa postaví niečo nové. A keď ti niečo príde ako halus, počúvaj to, prosím. Čo ak to nie je nezmysel? Čo ak je to presne to, na čo hľadáš odpoveď? Problém je možno len v tom, že to nechceš počuť, kvôli tomu, že to je niečo absolútne nové a doteraz si to nebol absolútne schopný prijať. Je to pretože život nie je manuál, ale je to vo výsledku experiment. Život je cirkus. Život je hra.